čase, keď nahrávame tento rozhovor, panuje tu na háji Nicovu až také mystické ticho v takom kontraste s tým besnením, ktoré tu panovalo pred 70 rokmi. Aj RTVS si chce pripomenúť obete druhej svetovej vojny, aj obete ľudí, ktorí položili životy tu konkrétne na háji Nicovu pri oslobodzovaní Slovenska. Okrem televízneho prenosu ponúkneme našim aj poslucháčom priamy prenos na vlnách Rádia Regina na všetkých troch okruhoch. Spojíme sa, aby sme priblížili atmosféru, ktorá tu toho 8. mája 2015 bude vládnuť. Prinesieme veľa zaujímavých rozhovorov nielen z Liptova, stredného Slovenska, ale z celého Slovenska vďaka našim kolegom z bratislavského a košického štúdia. A verím, že moji kolegovia moderátori Silvia Hofmanová a Michal Várošík, ktorí toto vysielanie spolu s kolegami pripravujú, ponúknú našim poslucháčom naozaj pestrú mozaiku informácií nielen o tom, ako to tu počas toho sviatočného dňa bude vyzerať, ale aj o tom, čím si vlastne územie Slovenska počas druhej svetovej vojny prešlo. A nielen to územie, ale predovšetkým ľudia a ich osudy. Sama som zvedavá, aké počasie bude v piatok 8. mája a kto vie, aké počasie bolo 8. mája 1945 práve v týchto miestach. Pokúsime sa to zistiť, spýtame sa to nášho hostia, riaditeľa Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici Stanislava Mičeva. Treba povedať, že boje na výšine háj Nicovo nad Liptovským Mikulášom boli druhé najväčšie v rámci Slovenska. Prvé boli na Dukle, takže zistíme, čo sa tuto vlastne dialo, kto tu bojoval, ako dlho to celé trvalo. Nazrieme tak trochu aj do zákulisia, pretože pietný akt a slávnostné kladenie vencov je jedna vec, ale to, čo sa deje okolo toho, je vec ďalšia. Preto som rád, že pozvanie do nášho improvizovaného štúdia v Liptovskom Mikuláši prijali aj príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky, pretože ako vieme, takýto pietný akt sa nezaobíde bez čestnej stráže ozbrojených síl Slovenskej republiky a takisto bez čestnej stráže prezidenta Slovenskej republiky. Dozvieme sa, odkiaľ pochádza napríklad uniforma, práve tá historická slávnostná. Nebude chýbať ani prelet stíhačiek. My sa dozvieme, koľko tých stíhačiek bude, prečo práve stíhačky sú tým štartovacím momentom, ktorý sa týka takýchto pietných aktov. Samozrejme, hostí počas vysielania magazínu Rádia Regina bude oveľa viac. Privítame napríklad autora publikácie o háji Nicovo, Oldřicha Vaněka. Spýtame sa ho, ako vôbec tento areál celý vznikal, aké návrhy boli, pretože ono to tu mohlo vyzerať úplne ináč, ako to vyzerá dnes. Celonárodné oslavy ukončí kultúrny program na námestí Osloboditeľov v Liptovskom Mikuláši, ktorý bude od 14. hodiny a nebudú tam chýbať ani ozbrojené sily Slovenskej republiky. Zaujímavosťou bude aj vojenská hudba Banská Bystrica, ktorá reprezentuje ozbrojené sily nielen pri pietných aktoch, ale takisto aj na verejných akciách. Takže môžeme od nich počuť napríklad nielen rôzne pochody, ale aj moderné piesne súčasných kapiel či kapiel zo 60. 70. rokov, ako je napríklad skupina Queen či ABBA. A takisto čestná stráž ozbrojených síl Slovenskej republiky sa predstaví svojím gala programom alebo svojím show programom, kde sa takisto ukážu trošku v inom svetle a v inej choreografii, než bežný divák môže vidieť. Magazín Rádia Regina sa začína už o 9:00, samotný oficiálny program sa začne až o 11:00 hodine, takže my našich poslucháčov zavedieme na toto miesto už oveľa skôr a priblížime samozrejme aj tie prípravy, tú atmosféru, ktorá tu bude vládnuť pred samotným oficiálnym programom.